Rastafáriani hovoria priamo. Jakub Jahol sa prezentoval ako ich priateľ a podporovateľ. Ale tvorcovia videa Spravodlivosť pre africké deti prišli za členmi tejto komunity a pýtali sa ich. Odpoveď bola jasná. Je to klamár, podvodník, zlodej. Nič z toho, čo slúbil, nekúpil. Nič nám nedal. A ďalší šokujúci moment. Jahol mal prístup ku bankomatovým kartám transparentného účtu. Tatiana Finiková vo videu predkladá screenshoty konverzácií, ktoré dokazujú, že kartu držal on alebo Martin Čičo. A túto kartu so všetkými peniazmi si vzal pri úteku do Česka. Takže kam išli peniaze určené pre Rastafárianov? Nikto nevie. A české médiá túto informáciu úplne ignorujú. Nepýtajú sa, kam išli 2 milióny českých korún. Nepýtajú sa, prečo Rastafáriani hovoria o Jakubovi Jahlovi, že je zlodej. Pozrite si video, uvidíte tam ľudí, ktorých Jakub Jahol zneužíval. A tiež sa dozviete, prečo z neho novinári spravili priam národného hrdinu.